Slovensko je ohrozené. Je ohrozená naša bezpečnosť, naša sloboda, naša demokracia. Situácia sa dostala do stavu, kedy je viac ako inokedy dôležité, aby sme boli jednotní, aby sme sa nenechali nalákať do pasce provokácií, aby sme udržali poriadok a bezpečnosť v našich uliciach. Ako minister vnútra považujem pokojné protesty za znak vyjadrovania slobodného názoru a zaručujem, že toto právo budem vždy rešpektovať a bude každému garantované. Nebudeme používať proti protestujúcim vodné diela, gumové projektily ani zasahovať násilím voči protestujúcim, tak ako to robili Matovič či Lipšic. Nebudeme urážať protestujúcich a nazývať ich opicami či dezolátmi po vzore niektorých médií a politikov. Protesty musia byť miestom, kde môže každý slobodne vyjadriť svoj názor. Pokojne a bez strachu. Preto radšej nasadíme antikonfliktné tímy a preventistov, ktorí budú na mieste dohliadať na pokojný priebeh každého jedného zhromaždenia. Zároveň však jasne hovorím, že nedovolíme, aby provokatéri dosiahli svoje. Ich cieľom je vyvolať chaos a násilie. Nedopustím, aby sa Slovensko stalo miestom, kde nenávisť a hystéria nahradia demokraciu a slobodu. Dnes stojíme pred vážnou hrozbou. Správy o pripravovanom možnom prevrate sú skutočné, podložené dôkazmi a prepojeniami. Naše spravodajské služby odhalili jasné dôkazy o koordinovaných akciách, ktoré majú oslabiť dôveru v štát, demokraciu a destabilizovať našu krajinu. Sme pripravení rázne, profesionálne a hlavne v súlade so zákonom zabezpečiť bezpečnosť Slovenska a každého jeho občana. Naša krajina bola vybudovaná na slobode a demokracii a ja vás uisťujem, že tieto hodnoty budeme vždy chrániť. Slovensko je silné a všetci jeho obyvatelia majú právo na pokojný život a bezpečnú budúcnosť.